Ahojte, moje meno je Lidia Lučeničová a vítam vás pri videu s cvikmi pre zdravý chrbát. Je vhodné pre všetkých, hlavne pre ľudí so sedavým zamestnaním, pretože bolesti chrbta a problémy s chrbticou vznikajú v dôsledku ochabnutia svalstva na jednej strane a zatuhnutia svalstva na strane druhej. Dnes vám tu ukážem 8 cvikov, ktoré sú zamerané na posilnenie svalov a zlepšenie mobility chrbtice. Tak, poďme na to. Prvý cvik pôjdeme mačka krava. Takže dáme sa do pozície mačky a pôjdeme vlastne 4 krát výmena, čiže dokopy 8 opakovaní. Pozícia mačky je, že ruky máme dlane na šírku ramien, zakrytie pod ramenami, to isté kolená s bedrami. Dôležité v tejto pozícii je, že nie sme teraz padnutá v ramene, ale pekne zaaktivované rameno, stiahnuté brucho a lakeť pekne dopredu. A ideme teraz s výdychom vyhrbiť a ten pohyb začína s podsadením panvy, stiahnuté brúško, ťažisko je dopredu a pekne vytiahnem sa čo najďalej, najvyššie. Lopatky tlačím od seba. A teraz pekne nádych. Neprehnem sa, nezlomím sa v driekovej chrbtici, práve že stiahnem brucho, aby som si driekovú chrbticu chránila. A pekne otvorím iba hrudník. Pohyb vychádza z hrude, nie z driekovej chrbtice. A opäť výdych. Lopatky tlačím od seba do strán, panva podsadená. Nádych. Výdych. Posledný krát. Ostaneme v pozícii mačky a pôjdeme teraz hrudnú rotáciu. To znamená, začneme najprv na pravú ruku a pôjdeme 3 opakovania na každú ruku. Pravú ruku si dám, dlaň si pekne položím na zátylok. A teraz tento pravý lakeť, kľudne sa môžete dotknúť ľavého lakťa. Teraz vôbec nevadí, že v tej ľavej ruke vidíte, padnem dole. Dôležité je, že teraz pri tej rotácii sa pekne vytlačam z ľavej ruky a otváram hrudník. V tejto hornej pozícii je dôležité, že mám stiahnuté brucho, aby som si fixovala kríže. Tým pádom sa hýbem iba v hrudnej chrbtici. A znovu pomaličky otváram hrudník. Ešte veľmi častá chyba býva, že v tejto hornej pozícii je ťažisko vzadu. Ťažisko je stále pekne vpredu a rameno je nad dlaňou. Stačí? A to isté na druhú ruku, čiže ľavú ruku si dám na zátylok. A idem pekne, otváram. Celý pohyb vychádza z hrudníka. Brucho je celý čas pekne stiahnuté. 3 opakovania na každú stranu. Stačí. Teraz ďalší cvik, pôjdeme opakovanie mačka strecha. Čiže som pekne v pozícii mačky, ruky mám pekne, lakte dopredu, vystreté, ramena mám zaaktivované, avšak vzadu sa zapriem na prsty a pôjdeme sa z mačky zdvihnúť do strechy. Zadok smeruje dohora, kolená sú kľudne pokrčené, peta je hore, dôležité je, že som vyťahnutá v ramene, uši dopínam k rukám, mám rovný chrbát, čiže teraz som zle, lebo som padla v ramene. Vytlačíme sa a zaťahneme sa dozadu. Uši sú medzi rukami, tak aby bola hlava v neutrálnej pozícii. A opäť klesneme do pozície mačky. Takto pôjdeme pekne 10 krát. Takže mačka a s výdychom ideme do strechy. Tu sa kľudne môžeme predýchať, 2-3 nádychy, ako je komu príjemné. A klesneme pekne. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Zase zaaktivujem hlavne lopatky, vystrem ruky, dopínam ruky k ušiam. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Nádych, mačka.
tej mačke je dôležité pekne klesnúť a dostať sa pekne dopredu s ramenom nad zápestie. Výdych, strecha. Dopínam ruky, uši medzi rukami, brúško stiahnuté. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Zadok vyťahujem dozadu a hore. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Nádych, mačka. Výdych, strecha. Stačí? Teraz pôjdeme po cedzovanie pandy v lahu, ideálne 10 opakovaní. Lahneme si. Dôležité je, že nohy dáme spolu a položíme ich pekne na zem. Ruky dáme pred seba a dáme dlane na šírku ramien, čiže nie spolu, nie od seba, na šírku ramien. A teraz, keď si všimnete, som úplne uvoľnená, tak mám prirodzene zvýraznenú vlastne driekovú lordózu. Ľudia, ktorí majú problém s hrudnou chrbticou, tak môžu mať ešte hruď vlastne vyhrbenú. Je to úplne normálne a tento cvik vám vlastne pomôže ku správnemu držaniu tela. Dôležité je, že podsadzujeme pánvu tak, aby sme vlastne zatiahli brucho, podsadili pánvu a snažili sa dostať do roviny, že vlastne tú driekovú lordózu pekne vyrovnáme. Čelo je celý čas opreté o zem. Držíme takých 5 sekúnd, každý koľko zvládne, to už je na vás, či 3, 5, 10 a uvoľníme do úplného uvoľnenia. A znovu. A uvoľníme. A znovu. A uvoľníme. Kto toto zvládol a bolo to pre neho v pohode, tak teraz do toho ešte pridáme ruky, ktoré pôjdu ako posledné. Čiže všetko ostáva, že najprv pekne posadíme pánvu, teraz máme čelo opreté o zem a ruky zdvihneme na prsty. Tým pádom si ešte zvýšime tlak z tej druhej strany. Je to trošku silovejšie a o to viac musíte tlačiť tou pánvou. A zase úplne uvoľníme. Znovu, najprv príde pánva a ruky. A znovu. Hovorím, ideálne stačí 10 opakovaní v jednej sérii. Kľudne môžete zo začiatku iba podsadzovanie tej pánvy bez tých rúk, až keď vám to bude príjemné, keď to budete zvládať, môžete do toho potom zapojiť aj zdvíhanie tých rúk na prsty. Takže ďalší cvik bude 90-90, to znamená, že si sadneme tak, aby bol 90 stupňový uhol v oboch kolenách. Ak je niekto tuhší, kľudne sa vlastne môže zaprieť, alebo si zobrať ešte nejaké kocky pod ruky, vôbec to nevadí. Dôležité je, že celý čas podsadím pánvu, stiahnem zadok, pekne zasadím bradu, tak, aby bol hrudník vedúcim bodom. A celý čas zadok a bedro tlačím pod seba dopredu. A pôjdeme teraz 6 opakovaní, to znamená, že vlastne 3-krát zmeníme stranu. To zmenenie tej strany, ak je niekto ohybnejší, môže kľudne spraviť bez rúk. A ak je niekto má problém, tak sa môže kľudne celý čas dotýkať zeme. Zmeníme pekne stranu. A to isté na druhu. 90, 90. Kľudne sa pekne upravíme, stiahneme zadok, podsadíme pánvu, ruky prídu na zem, zasadíme bradu a držíme. Opäť, kľudne si zoberte kocky, keď je potrebné. Pekne sa predýchame a pôjdeme znovu vymeniť. Čiže kto zvládne bez rúk, kto nezvládne, kľudne si pomôže rukami. A tu sa opäť pekne upravím. A držím. Pekne sa snažím predýchať. A opäť na to netlačte, snažte sa na to iba toľko tlačiť, aby ste vedeli predýchať do uvoľnenia.
a znovu vymeníme, či už s pomocou rúk alebo bez rúk. A znovu pekne stiahnem brucho, podsadím panvu a predýcham. Niekomu sa môže stať, že toto predné koleno sa nebude dotýkať zeme, ale bude to opakovanie vyzerať niekto takto. To absolútne nevadí, dôležité je, aby ste iba ten tlak tej sily smerovali k zemi. Časom to povolí pravidelným cvičením. A opäť pekne vymeníme. Tak, teraz sme vlastne trikrát takto vymenili strany a teraz pôjdeme pracovať najprv na jednej strane, potom na druhej strane. Dáme si ruky zase, kto je mobilnejší, môže si ruky vlastne dať zdvihnúť zo zeme a keď je niekto tuchší, celý čas sa môže pridržať zeme, vôbec to nevadí. Podsadím tú panvu, stiahnem zadok a ako keby sa navážim, sadnem si dozadu. Vôbec nevadí, že sa trošku vyhrbí chrbát, dôležité je vlastne teraz podsadenie tej panvy. Aj mne sa trošku zdvihlo predné koleno, vôbec nevadí, lebo teraz naťahujeme zadnú nohu. Opäť iba natoľko, aby ste vedeli predýchať do uvoľnenia. Teraz, či už s rukami alebo bez rúk, sa pekne iba trupom vyrotujem, panva celý čas ostáva podsadená mierne dovon, dopredu a von do strany. Brúško stiahnuté, hruď pekne vystretá. Predýcham, hovorím, či už bez rúk, s rukami. A takto. A zase naspäť. Dôležité je túto striedanie tých pozícií, aby ste v ani jednej neostávali dlho a tým pádom si nepresilili danú šlachu. A pekne vymeníme. Stačí dvakrát v každej pozícii. Keď je niekto v pohode, tak môže tretíkrát robiť zmenu. A posledný krát sa vytočíme pekne dopredu. Celý čas panva podsadená. A pôjdeme zmeniť strany. Zase s rukami alebo bez rúk. Otočíme. Upravíme si 90-90 pozíciu. To znamená, podsadíme panvu. Stiahneme brúško, zasadíme bradu. Opäť, či už ruky na zemi, alebo vlastne zdvihnuté, podsadím panvu a navážim sa dozadu. Naťahujem teraz šlachu na zadnej nohe. To je skrátenejší, tak samozrejme, že môžete cítiť aj prednú nohu. Jedna noha je v pozícii vonkajšej rotácie a druhá je v pozícii vnútornej rotácie. A pekne sa dopredu zase vytiahnem. Ale panvu neuvoľním, ani zadok. Predýcham a naspäť. A vymeň. A posledný krát vymeníme. 2-3 krát stačí urobiť takúto zmenu. A prejdeme na ďalší cvik, ktorým bude pozícia šteniatka. Túto pozíciu nepôjdeme na opakovania, ale budeme ju držať 30 sekúnd. Opäť, aby tento cvik bol účinný a pomohol vám, tak na tú pozíciu netlačte a choďte iba tak hlboko, aby ste to vedeli predýchať do uvoľnenia. Budeme dve varianty. Prvá varianta bude, že budeme mať podsadenú panvu. Čiže opriem, vlastne najprv podsadím panvu a dole idem iba toľko, čo ma pustí hrudník. Panvu celý čas tlačím dopredu. Táto pozícia je viac zameraná na mobilitu ramena a horného pletenca. A pekne predýchame. A druhá variácia bude, že panva nie je tak podsadená, iba brúško je stiahnuté a je viac zameraná na hrudnú mobilitu. Čiže buď opriem čelo o zem, alebo keď ma pustí viac hrudník, už sa môžem pozrieť viac pred seba. Dôležitý je pravý uhol v bedre, alebo teda približne pravý uhol v bedre. A zaaktivované rameno, ruky na šírku ramien.
páči. Dobre. Teraz budeme pokračovať ďalším cvikom a tým bude nízka spinálna vonka. Pôjdeme ju 3 krát, ale jedno to opakovanie, jedno to kolo si prejdeme teraz na nečisto. Ti vám vysvetlím techniku a potom pôjdeme 3 kola po sebe. Takže začíname v pozícii dieťaťa. Keď je niekto tuhší, že si nesadne na pety, ale napríklad je niekde tu, lebo ho to ďalej nepustí, vôbec to nevadí. Zaktivujeme ruky, pekne uchopíme zem dlaňami, napneme lakte a budeme sa pomaličky zdvíhať ako keby do pozície mačky, ale už celý čas je zaktivovaná panva a zdvíhame chrbticu, lakeť je napnutý. Prejdeme do pozície kobry, ale tu opäť, teraz v tomto prechode najprv stiahnem brucho a cez stiahnuté brucho, aby som si chránila kríže, otváram hrudník, ramena tlačím dozadu dole. Opäť, keď je niekto tuhší, tak ho to pustí iba sem. Hlavu pekne iba zasadím, aby bola pokračovaním chrbtice, čiže tu je zle, tu je zle. A z tejto pozície sa pekne najprv lakte sú napnuté, brúško stiahnuté a snažím sa zdvihnúť zadkom prvým a vrátiť sa späť do pozície dieťaťa. Toto je jedno kolo, jedna vlastne nízka spinálna vonka. Dieťaťi si opäť natiahnem chrbát a pôjdeme teraz 3 opakovania spolu. Takže dieťa, pekne do mačky, podsedená panva, lakte napnuté, brúško stiahnuté, pomaly idem do kobry, otváram hrudník, rameno dozadu, hlava zasadená, lakeť napnutý, brúško stiahnuté, prvý sa zdvíha zadok a ideme späť do dieťaťa. A znovu, zadok, panva vytlača a tlačí lopatky od seba, lakeť napnutý, brúško stiahnuté, hrudník otvorený, hlava zasadená a zdvíham sa, zadok prvý, lakeť napnutý, pozícia dieťaťa. A ideme, posledné opakovanie, tretie. Mačka, kobra, brúško stiahnuté, lakeť rovný, zadok prvý, späť do dieťaťa. Teraz môžeme ostať pár nádychov v pozícii dieťaťa, uvoľniť sa, natiahnuť si chrbát. Tak a posledný cvik bude šúchanie rúk o stenu, na ktorý teda využijeme stenu, o ktorú sa budete môcť oprieť. Sadneme si tak, že zadok prirazíte úplne k stene. Opriete si celý chrbát, ideálne vlastne aj celú hlavu. Teraz pekne zasadím bradu, spojím šlapy a tým, že vystrem hrudník, otvorím ho dopredu, tak sa mi zase odlepí stred chrbta od steny, čo vôbec nevadí. Teraz umiestním ruky tak, aby som mala zhruba pravý uhol v lakťoch. Veľa ľudí má problém vlastne napríklad celú tú ruku opriť o stenu, že ju má niek takto. To vôbec nevadí, iba sa snažte to mať vystreté, iba vlastne tlačte to do toho vystretia a jedného dňa sa vám to podarí. A teraz pekne pôjdeme šúchať tie ruky o stenu tak, že vlastne s výdychom budeme zdvíhať ruky. Iba do toho bodu, kde ich dokážete mať pozdĺž celej steny opreté. Čiže keď niekto to bude iba sem, tak bude sem. Keď niekto dokáže ísť vyššie, tak pôjde vyššie. A pekne dole nádych. Výdych. A nádych. Výdych. Nádych. Naozaj, keď začínate, aj toto je dostatočné opakovanie. Aj zdvihnutie o pár centimetrov, zastatie v tej pozícii, podržanie a pekne uvoľnenie je už pre vás náročným cvikom. Vo všeobecnosti, keď máte problémy s chrbtom, tento cvik sa nezdá. Veľa ľudí ho podceňuje, že to vyzerá, že to nič nie je, ale naozaj je to pre vás námáhavé, preto nikdy nechoďte viac ako 6 opakovaní.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a že sa vám dobre cvičilo. Nezabudnite, najefektívnejšie pri naprávaní vášho chrbta je vtedy, keď budete ho cvičiť každý jeden deň, ono stačí 10-15 minút maximálne a má to omnoho lepší efekt, ako keď cvičíte iba dvakrát do týždňa a nárazovo po hodine. Čiže každý deň 10-15 minút, úplne najlepší spôsob. Môžete sa do komentu pod video s nami podeliť o to, ktorý cvik sa vám najviac páčil a či aj vy trpíte problémami s chrbticou. Ak sa vám teda toto video páčilo, tak dajte like a subscribe na Jim Beam kanál. Prajem vám pekný deň.